Sme naspäť v miestnosti s výkopom pod nikou s divným označením. Dobre, rozhodli sme sa, že tu použijeme nový experiment, ktorý som nazval laserový mikrofón. Princíp je veľmi jednoduchý, predvediem. Máme tu krabičku s klasickým 5 mm laserom. Máme tu diktafón, ktorý má namiesto mikrofónu fototranzistor. Takže, keď s nami bude chcieť niečo komunikovať, jedna strana bude tu, druhá strana bude tam na konci miestnosti. Presne za Romanom. Dobre, bolo vidieť, že tam svítiš. To laserového mikrofónu s nami môžu entity komunikovať dvoma spôsobmi. Buď prerušením lúča, alebo jeho zmanipulovaním. Zmanipulovať sa dá rôznymi spôsobmi. Klasika z kvantovej fyziky je tzv. Spektrodifrakcia. Je v podstate odraz od pevného predmetu. V laseru vždy tvorí pevné také perličky, tak si to predvedeme, keď si zasvietím. A ideme to nainštalovať. Celospektrovka, infraprísvit. Na jednej strane, na druhej strane kombinovaný detektor zvuku a vibrácií. Inak, mi sa ľubí baterka, nič. Moc? Mňa mrazí náka. Inak potom tuto možno niečo bude. Čo? Bravo, daj si baterku. Týkaš sa. Ty vole, že baterka KO. Bola tam ešte hodina a pol. Dobre, nahrávaný vypaté. Pišta. Dobre, myslím, že tu by sme mali, že som veci. Dobre, vyzerá to, že sa nám opakuje to, čo z minula. Lebo dával som obidve nové baterky. Táto má 4200 mAh, táto, čo mám ja, tá má 3300. Na mojej, na tej kamere, z ktorú teraz Pišta natáča, tam je ešte hodina a pol. Hodina 35. Hodina 35, konkrétne. Na tejto KO baterka. Presne to isté sa stalo skoro čo aj minule. Čo aj naposledy. No naposledy sa nám to ale stalo v pentagrame, ešte to treba dodať. Tak, a sa na to stalo ešte tak, že som si to všimol, až keď už to bolo, keď bola kamera mŕtva. Ináč teraz ma tak napadá, my sme síce tam ten trojuholníček identifikovali ako časť pentagramu, ale našli sme v podstate iba dva rohy. Čo keď je to tiež septagram? Dobre, nová baterka, 2 hodiny a 40 minút na záznam. Zapínam nahrávaný teraz. Dobre, Tomáši, je to tvoje. No, tentokrát sme s tým hadom vypiekli. Ja navrhujem teraz... Pivnic? Naše najbudnejšie miesto. Pivnica. Dobre, cool. Ja by som to vyskúšal tu, keď tu je možno, že máme baterku najprv, ale... Uvidíme, čo sa stane, keď prejdeme cez pentagram. Uvidíme, čo bude na pentagrame. Dobre, v poriadku, akože vy ste tu už boli viackrát a vy ste väčšie profesionálne. No, predsa len ten pentagram má niečo do sebe. Dobre, poďme. V pivnici potom držte si nervy na úze. Tak. Týchto v pivnici jedna taká bandička takých relatívne neznámych natočila takú materializáciu, že to hraničilo s klasikom prezlečením svetla. Či to hraničilo? Dobre. Tak pentagram tam vám vidiem. Tak, toto bolo dobré. Nebúchaj už. To bola dobrá šupa. Normálne to sú... Prechádzame cez pentagram. Kamery držá. Roman, hýbaj. Sorry, len tam som niečo povedal. A ten pentagram je kde? Sme cez zem prešli. Tam bol na zemi. A toto bolo ono, že Roman, ja som do týchto dverí, sme išli presne od dental, jak idú oni. No. Sem som kúkol, takto sa otočím, prejdem a drb kamera KO. Ty kokos. Dobre, choď, prejdem však. No, jasné, ne? Pravda.
No, konkrétne tam v tom vikieri, čo je na konci, tak odtiaľ sa vynorila proste z pravej strany postava, šedá, plná materializácia, žiadna mlovina. Originál, že jak chlapík pre oči. Hej, ticho. Ja som počul, že mi tu niekto scenal doslova. A to bol netopier podľa mňa. Nie, to bolo normálne ľudské scenány. Dobre, poďme na vec. Ako zistíš, či tá powerbanka nabíja alebo ne? Len tak konkrétne nevím. Teraz predtým svietil na zónu, zase svietil na železno. Tu mám kamerku, Peťo, máš kamerku? Tak. Poď pozrieť tam len za roh. Áno. Tam máš veľký prostor. A potom sa mám pozerať. Idem s tebou. Len pozri tie rohy. Zaostri ti svinia. Ale jak som si ubral tú hlavu, ty kokos. Dobre, nič. Tam zase niekto kopal? Ale to neví, či už nebolo minule. No dobre, toto je to najstrašidelnejšie miesto. A sem tam starého partyho. Dobre, takže sme v pivnici. V podstate je toto tu najstrašidelnejšie miesto v celom kaštieli. Pribudli tu aj nové zaujímavé tegy na stenách. Také, čo človeka úplne nepotešia, keď si ich prečíta. A nastražíme tu nášho starého Sparkyho smerom do Vikiera, ktorý je tým smerom. Lebo už sa tu v minulosti podarilo v tom Vikieri proste spraviť footage postavy, ktorá sa tak pevne materializovala, že to miestami hraničí s chlapíkom prezlečením za buba. Takže chceme to potvrdiť, vyvrátiť, prípadne pozrieť, že čo sa tam deje. Takže nastražíme Sparkyho. A už keď sme tu s tým posledným detektorom, tak dáme dva. No, toto je nové balenie nášho starého elektroskopu. S tým, že vymenil som elektródu z bronzovej na niklovú. Je taká, jak sa hovorí, účinnejšia. A zatemnil som displej, aby bol vidieť aj na celospektrálnych kamerách. No a tento detektor už som vám dneska predstavoval. Dáme ho tam presne do toho Vikiera. Dobre, nastražené. No a môžeme asi robiť seansu, že? Koľko bolo, keď ukázalo, keď bolo nabité, koľko čas? Akože... 2 hodiny 40. Mám hodinu 57. Bat. A natáčam 15 minút. Spravíme seansu. Dobre, počkaj, čiže toto dáme na záznam, čiže to máš koľko? A zrazu mám 2 hodiny 6. Preskakuje to medzi 2 hodiny 10 a 1,57. Čo? Ja mám zase 2 hodiny 6. A hovorí, že nahrávaš asi 4 hodinu No. a baterka bola na 2,40. Hej, teraz mám 2 hodiny aj 6 minút, že ešte ostáva a preskakuje to niekedy, že to skočí na 1,50. Takže priama manipulácia. S veľkou pravdepodobnosťou. Kto si dá seansu? Ja. No, to sa chce povedať. Máš Zas svoj, to či chceš skočilo. môj? Mám svoj, ale jediné mi požičajú, one sú sluchátka. Ale zase to skočilo. 1,58. Skúšaj si niekedy používať Niečo z tú diktofón kameru naraz? musím manipulovať. Lebo Zase to vyskočilo hore, za stole. Skáče to prosím. neexistuje. Skúšaj si niekedy
podľa teórie multiverza je úplne jedno, aké je to farby. Kameru doste. Ja neviem natáčať, takže... Napíšte si verziu. Ja tiež som, že to nebol nejaký oný natáčač, ale... Ja som vrtič. To správne píšte. Dobre, že svetla tu máme dosť. No však ty sa môžeš postaviť kľudne pred starého Sparkyho ináč. Máš toľko svetla, že sa pojašíš z toho. A ešte za tebou sa môžu volať objaviť. No, to by bolo popčiť. Dobre, začínam EVP v pivnici práve teraz. Dobre, je tu niekto s nami? A že je tu ten istý, čo tu bol aj naposledy, keď sme tu boli. Pamätáš si ma? Ten, ktorému si odpálil kameru. Niekto ste teraz niečo hovorili? Ja som šúchal rukami. Ne, to bolo v pozadí, aké sa niekto vyprával. A sa mi to teda nezdalo iba. Bol si človekom? Alebo si niečo, čo sem niekto privolal? No poď, ukáž sa. Ale daj mi nejaké znamenie, že si tu. No. To by možno nadväzovalo. Škrávam sa. Dobre. Fuj. Môžeš mi dať ešte raz jedno nezamieniteľné znamenie, že si tu? Niekto sa teraz nečím buchli? Viac menej, dobre. Manifestuješ sa tým, že ovplyvňuješ elektroniku? Píšta. Hentenový to má tak skákať? Od 0 do 6, hore dole? Nie, to má byť 0. Ja mám 1,49 už len. Už jedna palička mi zmyslela nahrávanie. Hej, manipuluje. Aj kameru. Aj z toho tu Mám o dosť nepríjemnejšie pocity na nejakú dobu a... Si za mnou? Ako ešte raz to povedz? Pýtam sa, stojíš za mnou? Alebo si tu medzi nami? Tamtej černej veci na tom kufri, toho sa nemusíš bať, kľudne sa toho môžeš chytiť. Skáče to 5, 6, 5, 6, 5, 6. Prechytávam kameru. Skúsi ešte ovplyvniť nejakú inakšiu elektroniku, napríklad to svetlo. Dobre, teraz to skočilo skoro na 20 a na 0. A oberieš si energiu z Tomášovej kamery. To bolo moje brucho asi. No poď, očividne máš dosť energie. Skúsa nejako ukázať. Predveď sa. Naveď ho k tomu detektoru. Alebo poď za mnou, keď chceš. Poď, nemusíš sa báť. Poď tuto k tejto krabičke, čo je tu dole položená. Alebo sa ma bojíš? Čo to je? Píšta, ty si teraz niečo Honzo, že? Čo to je? Lebo tu je... Niečo sa tu deje. Ja to môžem tiež.
Nič tieklo. Niečo ako keby tiekla voda na nejaké listy, ale také bolo, čo začalo to náhle. Mne sa o dosť ťažšie dýcha. Ešte od Mi ťahá ruku, extrémne ťahá ruku. Ja mám tiež ten nepríjemný pocit, aké by Ticho. mám... Čo si zač? Kde si? Si tam v tej druhej časti pivnice? Chceš, aby sme išli za tebou? Kurva, už mi povedz, čo si zač? Kurva, ja cítim síru. A ja. Hej, Ja originál som zacítil síru. ale to cítim tiež, ale to máš Mirka, tam, ktoré sú tu. Ale taký závan. A ja som to zacítila. Ja som ju cítim teraz, hej. 0, 0, 0. Dobre, takže tá baví to manipulovať. No poď teda. Alebo mi povedz, Chrán, chceš, aby sme išli za tebou, alebo chceš, aby som tu ostal sám? Dobre, teraz to brutálne skáče, ak na to pozerám. Ja počujem kroky. Kde? Ale hej, a ja? Kde? Za tebou. To bolo buchnutie, ale... Áno. Ty, ak si zapínal to EVPčko, vtedy som počul jeden krok hen tam, no som to nechcel hovoriť. Že, ale toto sú také opatrné kroky. Ale hej, to Áno. ja. Blížiš sa za mnou. Čo si kurva zač? A čo? Čo? Dokážeš fyzicky hýbať s nejakými vecami? Ak áno, tak s niečím tu pohni, alebo niečo hoz, alebo niečo sprav. To bolo asi za moje brucho? To bolo zhora. To bolo zhora? Ja keď som počul tie kroky a práve zvuk, aj vidím trávu. Ale nie zhora, pod sem dole. To je, keby sa to blížilo. Čiže teraz robím ja kroky, lebo strašne napríjemne stojím. S čím to cukáš? Som počul také, jak cukaný, že... To sú tie kroky, čo o nich hovoríme. To je niečo medzi tečením vody na listy a krokmi. Tak teraz tu toto máš na diktafóne. Teda ja mám. Máme to aj na kamere, lebo je to počuť live. Dobre? Hej, klepol mi do diktafónu. To som nebol, jak som sa... Ne, to som vyslovene cítil, že niekto mi túto do toho klepol. Končíme EVP. Ale si nám bola čo? Počkaj. Čo? Ale kurevsky na piču atmosféra to je. Počúvaj, jak som si chytal tí sluchátka. No, normálne som cítil, že niečo mi takto pritlačilo to sluchátko v uchu. Máte celý čas na kamere, tak uvidíme. No dobre. Ako nebol to vyslovene, že extrémny voľaký, ale normálne si cítil, že ti to pritlačilo ucho. Potom hmistu máme nejaký. Takže orby vylučujeme. Toto nechápem, ono teraz išlo až na 61 mV. Strašne to skáče, za 44. Nemôže to mať aj niečo iné vplyv? Nemalo by. Iba elektronika. Hej, počkaj, to vonku niečo teraz, ona. Tam som počul krok zvonka, ale presne trávu. No. Ja si to počuť, to Dobre, stalo lenže- celú dobu. Vieš, tu je taký priezor, že To bol kto? nikto. To bolo za mnou. To bol ten zvuk, ale zosilnený. Ak si tu, tak skús niečím pohnúť. Som sa zlakol. Počúvaj, a keď si tu, skús ísť tam k tomu stroju, tam v tom rohu. Keď môže bezpečné tak pokladať. A hlavne neháč vecami pri mne.
choď tam k tomu stroju, kade ide Peťo. To sú nevenky mi rozkazujú. Tak prosím ťa, choď tam k tomu stroju. Tak, lepšie? Mrdať. Ale akože je to nepríjemne furt. Na piču energii? Nám sa vybíja. Si nevydržal energetické nápory. No toto bolo, ne? Ale tú síru cítim stále. A ja ani nie. Ja áno. Vidíš, to tiež. Jak zapálka. Ja som to cítil len taký závan. Skúsime pozrieť aj tú miestnosť. Tam bol ten obetovaný Ujo Ježek. Pani Ježiku. Pani Ježek. Jakže bolo obetovaný, čo? S robuákom. Ježek zapichnutý šrobovákom. Ja... Máš kameru? Počkej, toto ti vrátim. To mi vrátiš? To ja cítim Chceš aj diktafón, či zoberieš si svoj? A vlastný? No, každopádne, toto je asi jedno z tých miest, kde hľadal ten majster po túto. Lebo nemá to iný význam vykopávať proste dielu do steny a hľadať niečo vlastného. Mimochodom, Ticho! Som počul niečo pípať. To... Takže... Ale elektronika. Na 1,000,000% elektronika. z tých senzorov dvoch. Nemôžeš byť tam Nad nami je jeden. Horný. No, Možno mi veľakrát veci. poďme tam. Sa čo nie je. Nie je niečo čisté, že? No, to je nejaký... Mohli by sme si najúčiť nejakú exorcistu. To nechci. Prečo? To znám jedného. Exorcisti sú fundamentalisti. Prvé, čo by ten exorcista povedal, je, že poklakni a dostaneš svatenú vodu a bude si potom žalmy spívať triedy. Lebo potom také, že oučakujú, vieš. Taký neexistujú. Aký chceš exorcizmus? Keď umiera v každej časti. Toto súhlasia. To sa neotýme. Kľúci naozaj byli Romana. Hrážal si to videl. Dačo. A kurva. Vypadl mi kamera. Čo ti? Čo si videl? Si videl? Je to tam kurva prešlo za tým oknom. No pekne. Fuj, ty koko, ale som mal pocit, ako ma nič kúkalo. Dobre, mne vypala kamera sama od seba aj bola ešte pichnutá na onem. Vidno, že sa živí elektrinou. Pomieme to čo? Kde si? Tam si? Zaklop dvakrát, keď tu si. No, daj. Babelec. Je tu niekto živý? Není. Niekto to už dávno živý není. Možno ani nikdy živý nebol. Ale možno som kroky. Opäť. To originál normálne postava, ty kokos. Originál postava. Temná alebo biela? Biela. Biela, tak nebolo to. To lepšie znamená náhodou. Jednu by som na Dašo videl, keď je na vienku. To bolo poza oknom, keď mi to prešlo. Počúvaj, keby sme spravili sa na svojich troške s elektrošokmi. Teď si rozkáľ. A hlavne ľúbi to elektrinu, takže... Však práve, vtedy sme jej to nemali. Takže pozor, púšťam strelbu 3x11. Ja to vždy tak desí, keď sa k tomu približujem, čakám, kedy ťa spokojne.
Dobre, EVP pustené. No čo? Idú s nami, stačilo ti toľko elektriny? Kľudne hovor. Som ťa videl pred chvíľu, nemusí sa pred nami skovávať. Možno náhoda, možno nie, že to akurát drblo. Si sa zameral očividne na mňa. Po minulejšku, aj pred chvíľu. No povedz mi, volačo. Si niekto, kto je údajne tu dole pod nami pochovaný. Alebo keď mi nedokážeš nič povedať, tak namiesto toho tu s niečím pohni. Alebo ešte skús sa objaviť rovno. Ak na to máš, keď sa nás bojíš, tak sa nás báť nemusíš. Dobre, stopujeme VPčko. Strašne divné. No, kasa. Škať. To by som skúsil rezonancu. Cigaretlová seansa. Počkaj, si tam nepočul niečo? Práve, že... Slúchadka nechceš? Hej, to buchlo niečo. To niečo buchlo. Čo bolo? Ty? Je to pier. Nie, ja som počul hlasy, a čo neviem, či som to počul tu, alebo one. No však preto hovorím, že ti na slúchatka. Ale do piči. Čo? Vymazať audio. Nie, ja sa vždycky ojebem, keď je to zapauzované, vím, že sa to nedá pretáčať. Nič také očividné. No. Každopádne to je zaujímavé. Ale pri miestnosti to nemôže byť viac podobné. No, tuto je to podozrivé celé. Len presne robí to isté, čo to robilo aj minule. Že absolútne žiadna komunikácia. Nič. Až potom to začalo manipulovať elektroniku, začali tie
kamery vypadáva. Tak ale papa to elektriku. No, ty máš 47. To sedí zhruba. Skáče tam 49 a 29. Keď sa to končí a znova zaplní, tak naozaj sa skočí na hru. No a kam ideme do Bezďakového domčeka? Takže Homosaková izbička, hej? Dobre, toto je tu stále zahodzené. Hello, demons. Chcem vyskúšať to v tejto novej kamerke, že je baterička. Si dal? Asi nie si. Dobre, daj mi hlava boli. Stolička je tam vyslovená, keby tam Tam bola pôvodne na tých schodoch. nikto nechcel, aby sme tam išli. No a už je tu trošku vátená byť atmosféra. Fú. No, jak si to povedal? Je tu niekto s nami? Ako sa voláš? Máš nejaké meno? Si muž? Si žena? Dieťa? Bol si vôbec niekedy človekom? Si tu proti svojej vôli? Dobre, vypínam prístroj. Ní kokot. Len buchoty. Hej. Ja ty kokot zaschytám krč do luku. Furt iba privaš. Som ja mal kedysi na Mariánskej čeladi. Tam sa diali veci. Neviem čo, furt si mal krče? Normálne na chrbáte, ale oni sa keby postupne rozvíjali. Že stále som mal vácej a vácej toho svalu v krči. Tak, ty kokot. Taká glavínka. No a tam sa diali veci. Tam sme mali toho sama. Marka. Pečko, čo sme kedy nahrali. Marka. Ako sa voláš? Že Samo. Aj Marko. Aj Marko, hej, Samo bol ten druhý, lebo tam bola napísané v vlade, že Samo je kokot a že jak sa volá, že Samo. Víš, budeš pohoda. Dobre, no. To sa pohlo. Nič. Stále som to sledoval, ani ťuk. Ale zdalo sa mi, že som niečo počul. Len tak pre nás, pre info, začíname to pomaličky baliť. Uvidíme, čo sa stane popri tom. Balíme. No, ono na záznamoch teraz zase bude pumbať všetko možné do piči. Jak to poznám, tak... My prišli aj krvé myšlenky také, že nás tam nič moc nedialo, ale tých záznamov boli veľmi také, že tam... My tam fajčíme, rozprávame sa do tam orb. Očúvaj, ono hlavné pomôže tomu ten strik v tom, že keď to dobre zešľaháš, že nenecháš tam veľa hluchých alebo prázdnych míst, tak vypadá tak, že koľko vecí sa tam dialo. Za toto ja robím napoky, ono je také kratšie, lebo robil som pred... Čiže na vetre sa duchovia presúvajú. Na vetre. To som mu niekto už očul. No, zhasla mi kamera. Čo? Zhasla mi kamera s druhým úplne novým. Idem na kontrolu.
Je mŕtva. Dej pišta. She's dead. Je mŕtva, no, jak hovoríš. No a keď Ale som tam menil powerbank, však sa rýchlo vyjde. Čo, jak sme tu boli? no a to bolo kedy? Dočkaj, pol hodina. No, A čo môžem skúsiť dať moju? To už je jedno. ešte už to balíme. To už je jedno. Zistíme, čo boli aj posledné chvíle. Ale môžeme skúsiť aspoň nahodiť znova. Ja si myslím. Jednoducho. Zapneš kameru. Zapneš kameru. Len nevedel som, že sa ti zapína. Zapni sa. Ja ty? Hej. Polka baterky. Nie, že vypol zase kameru. Hej, ale bez ohľadu na to, v jakom bola stave. No, možno to je vidieť. Dobre, ideme do pivnice, keď budeme kričať, tak nás zavolám, čo bude. Však potrebujete kameru jednu. Však ja idem s vami s nimi. Tak si tu ostaň. Dobre. Chlpiče. Baterka. Máme ešte nejakú? Ja mám túto. Ja mám toto. Ja idem. Nevidím s vami. Ja mám Dobre, však choďte. Ja skúsim keď tak ona EVPčko tu spraviť. Dobre, zbytek bandy išiel ešte dole do pivnice pre kameru. A ja som si pýtal ho najkračšiu sírku. Tak to skúsim EVP spraviť a uvidíme, čo z toho bude. By som to musel najskôr zapať. No dobre, ty prd. A teraz sa budem s tebou ja vyprávať ináč. Viem, že si ma veľmi dobre pamatáš. Tak hovor, čo si kurva zač? Viem, že si normálny človek. A keď sa ma chceš báť, tak máš prečo. No poď sem, ty bastard. Tu žrať elektrínu. Keď sa mi neukážeš, alebo mi nedáš nejaké znamenie, že si tu, alebo niečo, hocičo, tak to tu balíme a ideme preč. Ale chceš, aby sme išli preč? Posledných pár sekúnd. Ako chceš. Končí. Si teda tu s nami? Vieš manipulovať s týmito nástrojmi? Skús zase dojsť k tamtomu stroju, na ktorý teraz ukazujem. Veď s tým si sa rád hral. Si žena? Než pukla mi šlacha, že? Aj ti vrtvajú Kanady. Alebo si muž? Privoláte sem niekto? Daj tomu šancu, ale tak potom asi nič, lebo možno tie kroky boli Kanady. Aj sa veter medzi tým rozfúkal ešte. Až. Čo? Čo? Si žena? Tak, že sa mi zdalo. Daj. Hodil si. Taký hlboký hlas, že on. Na záver, nočná patrola tu videla, že táto entita, čo tu je, vlastne sa asi živí elektrickou energiou, pretože sa nám tu vypínali kamery, bola tu dosť nepríjemná atmosféra. Takisto sme mohli vidieť na pištových strojoch, že sa tam celkom dosť hádzali hore-dole čísla.
od minuláška, čo som tu ja konkrétne nebol, tak tu nebola zaznamenaná žiadna radiácia, ale celkovo si myslím, že sme aspoň niečo a celkom dosť toho sme aj našli. Tak lúči sa nočná patrola.